prečítal niečo aj z jedného zákona, zákonu, ale myslím tých pozemských. A ten zákon sa volá Ústava Slovenskej republiky, je to článok 32 tejto ústavy. Občania majú právo postaviť sa na odpor proti každému, kto by odstraňoval demokratický poriadok základných ľudských práv a slobôd, uvedených v tejto ústave. Ak činnosť ústavných orgánov a účinné použitie zákonných prostriedkov sú znemožnené. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli.